Volám sa Dominika Margetová, volajú ma aj Margetka a to je aj meno mojej tvorby. Žijem a tvorím pod Kráľovou holou na Šumiaci a veľmi sa mi tu páči. Keď som už bola staršia a skončila som už aj vysokú, tak sa začala formovať možno taká forma toho, čo robím aj dnes. Uvedomila som si, že za inšpiráciami nemusím ani chodiť ďaleko, ale naozaj okolo mňa je toľko krásnych vecí. Nosím sebe množstvo spomienok, ukladám si pekné situácie, pekných ľudí, zvieratá, prírodu, všetko to prostredie, ktoré ma formuje práve tu, v tomto podkráľovoholskom lone. Tak som si povedala, že vlastne budem robiť to, čo aj žijem práve tu na tomto mieste. Hlavnou myšlienkou mojej tvorby je práve asi aj ten slogan, ktorý som si vybrala a je to príbeh spod Kráľovej hole, pretože sa snažím naozaj spracovávať také osobné príbehy, ktoré sa dejú okolo mňa. Inšpirácie zháňam všade okolo seba, pretože ich tu naozaj veľa, prichádzajú same. Množstvo si ich nosím už od nejakého útleho veku, ale množstvo inšpirácií prichádza aj teraz v súčasnosti. Čiže je to aj história, je to určite aj taký neobyčajný folklór, ktorý tu ešte pretrváva. Potom je to príroda, sú to ľudia, zvieratá, rôzne vzory, vône, všetko, čo ma vlastne obklopuje. Moja tvorba je naozaj rozmanitá. Nemôžem povedať, že by som sa venovala nejakému jednému konkrétnemu produktu. Začínala som viac menej so šperkami. Okrem šperkov tvorím kúsky ako sú trička alebo rôzne šatky, hrnčeky, čiže aj taký spotrebný dizajn. Proces mojej tvorby vzniká asi ako u každého najprv v hlave. Veľa vecí mám uchovaných ešte aj z tých skorších čias, čiže veľa vecí si kreslím. Niekedy si naozaj lámem hlavu, že ako to spravím, ako to vymyslieť a potom prichádzajú také dni, kedy ma niečo len tak napadne a poviem si, že to je úplne super nápad. Nedávno som si spomenula na to, ako moja starka chodievala s vozíkom v šatovke. Potom som si povedala, že by to bolo pekné ďalej preniesť aj na nejaký produkt a vlastne vytvorila som si taký hrnček. Idea Margetky je aj to, že sa snažím tvoriť v tomto prostredí. Človeku, ktorý napríklad príde na Šumiac, sa snažím ponúknuť nejaký produkt, ktorý je výnimočný tým, že ho vytvorím vlastnými rukami tu pod Kráľovou holou. Čiže sú to také autorské suveníry. Každý jeden produkt, ktorý vytvorím, prejde takým mojim procesom. Nakreslím si to alebo si vymyslím niečo, čo sa väčšinou aj reálne stalo alebo to vzniklo na základe nejakej reálnej skutočnosti. Na mojej tvorbe ma veľmi teší to, že vzniká naozaj na špecifickom mieste. Je to na Šumiaci pod Kráľovou holou, v mojom podkrovnom malom ateliéri. Myslím si, že už len tento fakt je výnimočný a ja som sa práve preto rozhodla tvoriť tu. Toto miesto môže človeku poskytnúť ideálne podmienky. Na tejto práci ma teší aj to, že môžem spracovávať motívy, ktoré sú blízke v prvom rade aj mne a za ľuďom, ktorých mám rada, ktorí takisto pochádzajú z tohto prostredia a že môžem svojou tvorbou potešiť aj iných ľudí. Som veľmi rada, že naozaj mám možnosť žiť a tvoriť v tak peknom a zdravom prostredí, že môžem robiť to, čo mám rada. Čo sa týka handmade tvorby, tak si myslím, že nielen Slovensko, ale naozaj asi celý svet zažíva taký nový rozmach v tejto tvorbe a ja si myslím, že stále boli aj sú ľudia, ktorí to dokážu oceniť. Kto chce, tak ten potom siahne. Moje vecičky ľudia môžu získať na Šumiaci, je to v obchodíku Margaretkovo, kde mám taký svoj kútik a potom je to na chate pod Kráľovou holou, takisto v penzióne u Hanky na Telgarte alebo na útulni Andrejcova, ale samozrejme žijem aj na internete. Takže Margetka je aj na sociálnych sieťach ako Facebook alebo Instagram. Musím povedať, že mojou najväčšou snahou je, aby moje veci boli dostupné v prvom rade tu na Hore Hroni. Ja som toto mala vždy rada. Uvedomila som si, že človek naozaj nemusí ísť ďaleko na to, aby mohol robiť to, čo by ho nejakým spôsobom naplňalo. Len si musí nájsť v úvodzovkách dieru na trhu alebo sa snažiť rozvinúť ten potenciál, ktorý tu je a ten potenciál je naozaj veľký podľa mňa. Mi sa veľmi páči aj to, že tu môžem vybehnúť kedykoľvek vonku, môžem ísť na výlet, pretože podľa mňa Šumiac má úplne úžasnú polohu. Je to tu super. Ja si myslím, že ak človek tvorí, tak tú hodnotu jeho tvorbe pridáva práve možno aj to prostredie, kde to vzniká. A som rada, že môžem tvoriť aj na takom odľahlom mieste. Vôbec mi nechýba to, aby som bola v nejakom kolobehu nejakého väčšieho mesta. Práve že si myslím, že tu človek môže z toho vyťažiť oveľa viac.